Ahoj, ahoj, decka. Prihovorám sa vám dneska aj zase s môjim strýkom a mám na ňo zase otázku, o ktorej on nevie. Milan, čo si myslíš o závislosti na smartfónoch a deti, ktoré sedia permanentne na telefónoch? Ježiš. Zase som ťa dostal, že? Čakal niečo na emočnú inteligenciu. Ty to riešiš, pretože, no, dobre. Ne, to nebudeme natáčať toto. No, áno, povedz, čo si to myslíš. Ale proste. toľko teórií. Čo si ja myslím? Daj. Ja si myslím, že by sa malo založiť ministerstvo rozptýlovania. Ja by som tam bol ministrom, lebo dneska ten vonkajší svet vedie ľudí k tomu, aby sa rozptýlovali. A to znamená, že sú ďaleko od svojich pocitov, od toho, čo denne cíti, o čom premýšľajú, nie sú v seba uvedomení. Takže keby som a to nehodnotím, že je zle, lebo dobré. Ale neustále sluchátka v ušiach a pozerať sa na vonkajší svet znamená, že utekám od toho sveta vnútorného. Takže často necítim, čo mi emócie oznamujú, lebo oni nám niečo oznamujú. No, a teraz nastúpiš do metra, a to tam nemám veľmi rád, lebo dneska sa ti už nikto nepodíva do očí. Každý sedí na telefóne od hľada. Každý sedí na telefóne, je niekde mimo a očný kontakt úplne chýba, že? A vlastne kontakt sa stráca, ale to asi vieš, že sa stráca kontakt. Takže to je ďalší taký dôsledok toho sveta, ktorý je taký, aký je. No, mne by sa páčilo, aby taký bol iný, no. Od koľko rokov by si odporúčil rodičom, aby dali deťom smartfón? Tak daj, skús ty tipnúť. Ja by som povedal, že od 16. Vieš čo, ja nie som expert a tí, čo vymysleli smartfóny, tak detiam ich nedávajú vôbec. Fakt, že nedajú. No. Dobre. Takže deckám zoberte smartfóny. Čau.